Ale to je pravda, čo ja to sledujem, že muži tí sa zvyknú rozúriť obyčajne na toho nepravého. Toto je tiež o ten... Alebo na manželku. Ja, moja kamarátka jedna, keď ešte bola dieťa, ich otec varil pre celú rodinu, pre deti polievku, lebo mal manželku v kúpeloch. A chcel preložiť hrniec z platne mimo a popálil si prsty na ušiach toho hrnca. Tak ho to strašne rozúrilo, že utekal pre sekeru, odťal tomu hrncu uši a kričal, ty svinia jedna ušatá, tu som pánom ja. A jak mi neveríte, tá kamarátka sa volá Buba a môžete sa aj na to opiť. Veríme. A tu len jedno treba povedať, to známe, že keď skrachuje manželstvo, tak si treba uvedomiť, že na vine sú obidve strany, aj manželka, aj svokra.